Dnes varíme sladké banánové pokušenie. Na pánvicu pridáme 5 polievkových lyžíc kryštálového cukru, ktoré necháme roztopiť. Karamel zaléjeme rumom, z ktorého sa varením odparí alkohol. Kvôli krémovosti vložíme kúsok masla a na záver pridáme do pánvice nadrobno narezanú mätu a zamiešame. Do misky nasypeme 4 polievkové lyžice hladkej múky, 3 žltka, zalejme trochu vody a dohladka vymiešame. Medzi tým mixérom napeníme bielka, pridáme 2 polievkové lyžice práškového cukru a vyšľaháme, až kým nám nevznikne polotuhý sneh. Vyšľahané bielka prelejeme do cesta a jemne zamiešame. Nakrájený banán obalíme v ceste, vložíme do hrnca s olejom a necháme do zlatista opiecť. Na záver opečené banány poukladáme na papierovú utierku, aby sa zbavili prebytočného tuku. Banány v miskách posypeme práškovým cukrom, polejeme rumovým karamelom a ozdobíme lístkami mäty. Dobrú chuť!